Volám sa Monika Rajnohová, som reprezentantka Slovenska v hádzanej a už som tu zhruba 5-6 rokov v ženskej reprezentácii. Moje začiatky v hádzanej mala som okolo 6 rokov. V podstate moja mama hrávala profesionálne hádzanú taktiež. Chodievala som s ňou na zápasy, na tréningy a bola som v každodennom kontakte v podstate s tou hádzanou, takže nejak postupom času to tak išlo samo. Keď som bola dieťa, tak pre mňa bol ten šport prvorady. Myslím si, že okolo mňa boli kamaráti, či už rodina, kamaráti, všetci športovali. Takže pre mňa to nebolo nejaké také zatrest, že musím ísť na tréning. Ja som sa tam tešila, mala som okrem hádzanej veľa iných športov, kde som začínala. Postupom času sa to vyselektovalo priamo na hádzanú a som ráda, že som si to vybrala. V každom zápase sa snažím bojovať a dať to najlepšie zo seba. Myslím, že kto to nespraví alebo kto nerobí toto a nemá to v hlave tak nastavené, tak nemá v reprezentácii čo robiť.